Joha, s vami tu je Ki-Su-chan pri novom videu, tak nazvanom vlogu z Terchovej. Normálne ľudia, sme späť. Sme tam, nie každý rok. A ľudia, rozmýšľal som, že ako vlastne teraz tieto vlogy točiť budem, lebo pamätám si, že točiť každý deň vlog je podľa mňa zbytočnosť. Takže budem točiť iba to najzaujímavejšie na tento týždeň, čo sa bude diať a tak. A tak, pohoda. Je tu pekne, vole. Ticho tu je celkom. Normálne cesta sem v Terchovej banger, lebo normálne kolona z Terchovej až niekam do prdele. Niekam na Staré Bystrice, niekam úplne niekde inde. Či čo to tam je, ja neviem. Nie Staré Bystrice. Ja neviem, čo tam ani za tým kopcom je tam vzadu. Proste konec. Ale je to tu banger. 4 dní tu budem. Je nedeľa, takže do šotku. Ľudia, takže snad sa niečo do pár dní udeje. Je tu robota, je tu nejaká naplánovaná, takže niečo z toho bude. To kosenie travy ako každý rok. Ešte nejaké drevo, nejaké patiky sa budú chystať na kúrenie a zimu. A uvidíme, čo ešte. Ešte v tom kamennom meste, čo mám, to tam treba spraviť tiež. Trávy tam je ako kokos zase, ale domy nie sú zburané, takže pohoda. Siete na mesiac. To mi nejde zaostriť, lebo neviem, aha. Krása. Proste banger. Takže môže byť. Ľudia, takže zatiaľ to je všetko. Uvidíme sa možno zajtra. Takže pondelek, možno nikdy. Uvidíme. Tak zatiaľ čus. Jo ľudia, je ráno, pondelkové ráno. Sami slimak tu. To je strach. Ideme kosiť, ideme kosiť trávu. Zase, ako každý rok. Zase nám tu čaká to všetko. Takže do večera to máme hotové. Takže zase sa za chvíľu ozvem. Zatiaľ čus. Takže ľudia, som späť. Nepostúpili ma až tak moc, pokosil som to tu. Teraz som tu. Kosím. A je teplo. Je 12:30 a nechce sa mi. Lebo je to banger. Tá tráva je mokrá. Kosačka s tým ledva bojuje. Ja s tou kosačkou ledva bojujem aj s tou trávou. A ja. Nechce sa mi. Tak ďalšie. Som si sadol pred chvíľou a celou som hodinu som skoro sedel. A treba pokračovať, lebo to sa tu nespraví. A najhoršie je, že tie trávy tu je ešte toľko. To je strach. Je to banger. Takže ľudia, zase sa neskôr rozumiem, zatiaľ čus. Jo ľudia, som späť, je 8 hodín večer, je to banger, pokosené celkom. Máme problém, nestihol som dokosiť tamto. Lebo som sa tak zdržiaval sedením. Nie som si pak je dobre. No, som sa tak zdržiaval kosením, sedením, že som to nestihol dokosiť, takže zajtra pokračujem. Ruky mám trocha černé od trávy, ale inak v pohode. Vravím si. Handlová. Ani tam nie je tak pekne ako tu. A to som handlové nikdy nebol. Toto miesto je pík ľudského myslenia, viete? Takto ideálne, krásne tu. Je to banger, uznávam. Ľudia, no, asi sa ozveme zajtra. Teraz ne. Lebo už nemám čo. Takže asi zatiaľ čus. Jo a ľudia, som späť. Máme úterek. 2:30. Prepáčte, že som sa neozval skoršie. Nebol čas. Zabudol som sa ozvať. Je to strašné.
Viete prečo je to strašné ľudia? Viete prečo? Stihol som pokosiť to, čo som včera nestihol. Ešte niečo mám, ale nechce sa mi. A čo som to ešte mal? Neviem, ešte dačo pokosiť tu. Ale že som opravoval taký ventilátor. A nič také, dneska pohoda. Dneska vácej sedzím, takže dobré. Môže byť. Takže banger. Zatiaľ čus. Paolo Ščerba, to je človek, ktorý vyhral proteín. Nie, ľudia, robím si srandu. Nie som rest. No ľudia, je večer. Neviem, hodiny sa mi nechcú zapnúť. Je 20:50. Bol som v meste. Urobil som tam dosť veci aj s bratrancom. A zajtra si to ukážeme. Možno príde aj bratranec, takže budeme mať kameramanen zo Skidby Toilet. Inak pohode. Dneska tu bol aj Marko. A ktorí vedia, kto je Marko, tak vedia, kto nevedia, tak nevedia. Čo už. To je môj malý ďalší bratranec, ktorý má 5 rokov. A vravím mu, Paolo Ščerba, to je človek, ktorý vyhral proteín. No takže ľudia, zatiaľ na niečo sa učím. Je pekné, teplo. Musím uznať. Krásne. Ten mesiac pekne svieti. Tak čo ľudia. Čus. Ľudia, máme ráno streda. Hashtag me treba. Kebab treba, memky netreba. Takže ľudia, ako som včera večer robil som to v meste. A teraz si ukážeme, čo konkrétne. Tuto máme všetko. Trávu som pokosil vyzinačkou, ako išlo aj tuto. Však to bolo zarestené celé, to nič nebolo. Klasicky. To normálka. Včera sme postavili, schody sme na novo vykopali. Tu. Potom tuto sme postavili akože nemocnicu. Akože, lebo tak tuto budú. Akože po inžinierskej stránke je to zaujímavá vec. Môže byť. Nadzemná budova. Potom aj tam vzadu. A postavili sme najvyššiu budovu v meste. Tuto. Celkom pohode. Si myslím. Normálne, počkajte. Jo, ľudia, som späť. Je 3/4 na 5 večer. No večer. Po obede. Je teplúčko, nedal som si tričko. Lebo je 31 stupňov. Nedá sa tak fungovať ani žiť. Takže tak. V meste sme porobili dačo, tuto som porobil dačo so starými rodičmi. Upratovali sme listie, potom zaclony som vymienial, také klasika. Zatiaľ pohoda. Mohlo by byť troška chladnejšie, ale je to relevantné. Dobre, čo je to? Nevadí, to vyriešime za chvíľu. No, to je zatiaľ všetko. Zatiaľ čus. Ľudia, je štvrtok 3/4 Zase sa ozývam o poobede, nie ráno. Lebo stal som o 3:40, či sme do kostola, lebo je sviatok. Je štvrtok, je sviatok a boli sme v kostole, boli sme v Lidli a teraz sme tu a pršalo už aj, stihlo pršať, tak sedím a nič. Pohoda. Jahoda. Takže môžem sa zase neskôr. Ľudia, no, koniec vlogu. Je večer, ako môžete vidieť, to má vonku. Nič sa už také nedialo. Potom prišiel oco, šli sme domov a vybavené, to je všetko. Tak
Prepáčte, že tento asi vlog z Terchove bol nudnejší, ale je to tak proste. Tak ľudia, dúfam, že sa video páčilo, dajte odber, like, komentujte, lajkujte a... Jo!